Je tu ďalší, dnes už druhý diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Venujem sa šachu na stránke Chess-Tempo. Začína problém číslo 1. Zobrazím si ešte šipku. Som bielý, mám vežu jazdca. Super má vežu strelca. Máme dámy. Na tohto jazdca na poli D3 mi útočí aj strelec, aj dáma. Strelec nie je krytý, veža nie je krytá. Takže sa ponúka hneď vidlička s tromi hrotmi. Takže po ťahu dáma na D5 to bude šach. Budem útočiť na vežu na A8 aj na strelca na B5. Teraz koho potom zoberiem? Keby som zobral vežu, on mi zoberie strelca, tak to by som získal ako kvalitu. Tak asi bude lepšie vziať toho strelca a mám celú figuru. Takže šach by mal byť jasný, že to bude tento ťah. No a teraz by som mal brať toho strelca, ak nechcem prísť o jazdca. Navyše so šachom, aby som prišiel aj o vežu, takže nemám v podstate nad čím uvažovať. Beriem toho strelca. Nejako postupovať tým pešiakom nemá zmysel. Takže beriem strelca. Dobre, nový rekord 1560. Pozrieme si túto chybu. Nepovedal som si to, čo vždy na začiatku. Nenašiel som si superové figúry, ktoré nie sú kryté. Keby som to bol urobil, tak by som v spojení s týmto uškom prišiel na ťah dáma na B8 šach a po vidličke získavam vežu. Ideme späť a pokračujem úlohou číslo 2. Mám vežu, strelca, dámu. Super. Má vežu, strelca, dámu. Sme vyrovnaní. Mám napadnutú vežu na C3. Ja neútočím superovi na nič. Super. A vlastne útočím. Tento pešiak mu útočí na strelca. Ale keby som toho strelca tým pešiakom zobral, tak dostanem vežou šach. Tento pešiak mi kryje ústupové pole F7. Tak by mi zostalo jedine vrátiť sa vežou. Čo by aj mohlo stačiť. Ja útočím na pole G2. Dámou aj strelcom. Keby som dal šach so strelcom, tak super mi ho zoberie dámou a nič viacej tam nemám. Myslím si, že si môžem dovoliť vziať toho strelca na B4. Keby zahral nejaký medziťah bielý,
Aby som potom nemohol zahrať vieža na C8 napríklad, že by šiel dámou na C1. Tak tú dámu so šachom zoberiem. Myslím, že tam nemá nič. A na B4. A týmto aj končí. Je tu dokonca 15 komentárov. Dosť ľudí si myslí, že A na B4 nie je dobré, kvôli ťahu veža na A8 je mat, ale nevidia ten ťah veža na C8. Pokračujeme ďalej, úloha číslo 3. Som čierny, mám dve veže, tri ľahké figúry, dámu. Super, má dve veže, tri ľahké figúry, dámu. Visí mu jazdec. To bol úmyselný ťah. Treba zistiť, či táto obeť je korektná. Mne visí strelec na D5. Útočí na neho po tomto ťahu tento strelec. Tak to bol asi zmysel toho ťahu. Zaútočiť mi na tohto strelca. Strelcom z pola G2 a dámou z pola F5. Takže nejako to tak urobiť, aby som toho jazdca získal a neprišiel o svojho strelca. Keby som ja zahral ťah strelec na G2. Keby ma super zobral s kráľom, ja potom zoberiem toho jazdca. No, hrozí mi tu ešte ťah dáma na F7. Keby som ustúpil do rohu, král na H8. Má na základnom rade dve veže. Ty by to mohli ubrániť. Potom mi hrozí aj ťah veža na D1. Tak bude tam mať biely plno hrozieb, ale napriek tomu všetkému si asi môžem dovoliť ten ťah strelec na G2. Lebo že by som to ešte zosilnil. Najskôr by som zahral ťah strelec na H2. Aby som potom toho strelca zobral so šachom. No to by mohlo byť asi aj lepšie. Potom zoberiem jednoducho toho jazdca. Tá dáma tiež nemá nejako veľa poličiek, kde by mohla ísť v podstate iba na tieto dve. Ale chytiť ju nemám ako. Chýba mi tu tá väža. Stĺpec E ovláda biely. No je tu veľa motivov. Dúfam, že si vyberám ten pravý zisk ľahkej figúry. Takže šach. Zatiaľ to vyzerá nádejne. T5.
Teraz ďalší šach. A teraz môžem zjať toho jazdca. Nejaké vylepšenie nevidím. Poťahu veža na D1 by som čo zahral. Musím byť toho strelca stále. To možno, že by som šiel aj dámov na F4. Sice potom ťahu veža na D1 by mi bieli utočil aj na tohto jazdca. No ale nič lepšie ako zisk toho jazdca momentálne nevidím. No a potom by som mohol odstúpiť na... Chcel som povedať na C6, ale ja musím toho strelca stále kryť. No. Nie som si úplne istý, či toto bude ten správny ťah, ale... Nič lepšieho tu nevidím. Tak. 1584. Ťažší problém som ešte nemal. Pozriem si komentáre. Bielý má dve hrozby. Matová hrozba, začínajúca sa dáma na F7. Takže strelec na H2. Tá matová hrozba bieleho by sa prejavila, keby som zahral ten ťah, o ktorom som pôvodne uvažoval, že hneď zobrať toho strelca, ale bielý by zahral dáma na F7. Kráľ na H8 a tu by som dostal mat. Takže dobre, že som ten ťah nezahral. Ten ťah strelec na G2 a potom ešte keby som zobral toho jazdca hneď, tak by som prišiel môjho strelca. To by bolo vyrovnané. Takže strelec na H2, kráľ na H1. Tu by tiež bolo chybu obranie toho jazdca. Takže strelec na G2, kráľ na G2. No, teraz si to už môžem dovoliť. Niečo som tu prehodil. A toto. Král na G2 a na G5. Uvažoval niekto aj o... No, uvažovali nad tým štvrtým ťahom. Buď veža B na D1, alebo veža E na D1. No a odpoveď. Vyskúšame si tento veža B na D1. A odpoveď je nejaká čudná, dáma na H7. To neviem, čo to je. Dáma na H7, to je niečo domotané. Nikto... Takže keď bola veža B na D1,
Určite si to pozriem, tak to ma to zaujíma. Dáme si iba jednu variantu. Dáma na F4. Stále mám o figuru viacej. K tomto ťahu dáma na F4 som aj uvažoval. Dajme tomu, že by prišlo. Prečo by teraz nemohlo prísť veža na D7? Za bieleho. Čo by zahral čierny? By mi to zobral. Ja by som mu to zobral. A tu by som prišiel o strelca. A stále mám o figuru viacej. Dobre, môžem to zatvoriť. Pokračujeme úlohou číslo 4. Som biely, mám dve veže, super, má dve veže. Čo mi tu vzal pešiaka? Takže vlastne táto veža mu visí, ale hrozí, že si postaví dámu. Ale nie je to so šachom. Takže keby si aj tú dámu postavil, keby som mu dal ja šach, kráľ môže ísť na pole H7. H7. Mohol by som dať ďalší šach. Veža na F7. No, bolo by to balansovanie na hrane. Ale čo iné môžem zahrať? Tak, musím to preskúmať do detailov, takže beriem vežu na A6. Mohol by som dať šach aj hneď. Ale skúsim najskôr ten variant. Beriem vežu na A6. Super si stavia dámu na B1. Zaujímavé, že mi stále nehrozí žiaden šach. No, hrozil by s dámou z pola B7. Takže beriem vežu, čiže si stavia dámu, dávam šach na A8. Čierny má jedinú obranu, ustúpiť kráľom na H7. Teraz môžem dať šach druhou vežou z pola F7. Čierny mi zoberie pešiaka na H6. Ja by som mohol dať ďalší šach vežou z pola H8. No a nejako vytlačať kráľa, možno že aj k tomuto pešiaku, tomuto pešiakovi. Tá dáma na B1 je dosť mimo hry. Nemá zmysel dať vieža na B8. To by bolo v podstate to isté a čierny by mal navyše vežu. Nejako nalákať toho kráľa
H7 šach. Keby mi ho zobral šach. Nie. Pravdepodobne bude treba vziať tú väžu. Tak beriem väžu na A6. Nie. Predsa to bol len ten ťah, väža na B8. No, to je pekné. Týmto šachom zostáva táto väža na B stĺpci. Takže môžem zobrať tú väžu druhou väžou. No, pekné. Ale vôbec mi to nenapadlo. Nezobrať to hneď. Nad tým šachom hneď som uvažoval. Ale vôbec mi nenapadlo, aký je rozdiel, keď beriem väžu na A6 väžou z B stĺpca a nie s touto väžou. No, pekná chyba. Pokračujem úlohou číslo 5. Som čierny. Mám jazdca a dámu. Super, má dvoch jazdcov. To znamená, prehrávam o ľahkú figuru. Útočím mu na jazdca na C2. Lenže keby som ho vzal tým pešiakom, on mi môže zobrať tohto jazdca. Lenže ja si môžem potom postaviť ďalšiu dámu. Otázka je, či mi tu potom nerozí väčší šach. Takže beriem jazdca. Super mi berie jazdca. Staviam si dámu. Dávam mi šach. Ustupujem kráľom na G7. Dostávam šach z pola D7. Ustupujem kráľom na H6. No a šachy by mohli skončiť. Ešte pozrieme, či tu náhodou nie je nejaký iný ťah ako D na C2. Tým ja som dať šach, pretože tento pešiak je vlastne vo väzbe. Malo by to nejaký význam. Dajme tomu, že by bielý ustúpil na H1. Viacej sa mi pozdáva ten ťah pešiak D na C2. Samozrejme, bielý mi nemusí to jasca brať, ale tá hrozba postaviť si dámu je v podstate nekryteľná. Pretože keď mi to jasne nezobere, tak ten jazdec kryje to pole C1 spolu s dámou. Hrám ťah pešiak D na C2. Teraz nejaký medziťah, že by som zahral. Nie, myslím, že potrebný. Schovám sa s tým kráľom tu. Takže staviam si dámu. A je to tak. Dva komentáre. Najskôr som si myslel, že jazdec na F4 vyzerá OK. No, nad tým som uvažoval aj ja. Ale že vraj to vedie k väčšnému šachu. Pokračujeme úlohou číslo 6. Som čierny, mám väžu, strelca, dámu. Super, má tiež väžu, strelca, dámu. Zobral mi celú väžu.
Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie, ale nemá krytého ani strelca, ani dám. Ponúka sa vidlička, ale nie spola D4, pretože biely by jednoducho vymenil dámy, ale spola C5. Vidlička na kráľa a na strelca. Mne nehrozí nič, takže môžem sa do toho dať. Takže dáma na C5. Šach. No a mal by som získať toho strelca. Nič lepšieho tu nie je. To ešte pokračuje do konca ďalej. Hrozím teraz matom. Dáma na F1. Ale mám šach. Otázka je, či postavím do cesty vežu, alebo tým kráľom ustúpim. Mám v podstate 3 ústupové polia. Kráľ na D8, ale to by som mohol dostať znovu šach. Takže to nie. Takže zostáva B6 a B7. Keby som šiel na B6, môžem dostať šach spola E3. To by som mohol pokryť. Môžem ísť na B7. Šach môžem dostať aj spola B2 dámov, alebo dokonca aj vežou. To zaujímavé. Keby som išiel tou vežou na D6, bielý môže zahrať veža na F7 šach. A s kráľom nemôžem ďalej ustúpiť, pretože by som prišiel o vežu. By som musel predstaviť strelca. Hrozí mi šach aj stadial to. No. Takže. Najviac sa mi pozdáva ťah kráľ na B7. Král na B7. Dostanem šach vežou. No a potom môžem ísť kľudne do rohu. Král na A8. Takže král na B7. Vežu mám pokrytú strelcom. Potom ťahu veža na B1. Behnem jednoducho do rohu. Takže kráľ na B7. Nie. Veža na D6. Tak musím zistiť, čo bolo zle s tým môjim ústupom. Takže kráľ na B7, keby som zahral, ako som aj zahral, nie som ešte na správnom mieste. Tak, tu, kráľ na B7. Dostal by som šach, s čím som počítal. A nevšimol som si mat, bože. Je toto možné?
No asi áno. Školácka chyba. Toto bolo ľahké. No aj v podstate ten ústup. Ten ťah kráľ na B7 sa dal jednoducho vylúčiť. Poučná chyba. Stále som v pluse, ale už dve chyby. Takže úloha číslo 7. Som biely, mám dve veže jazdca. Super, má dve veže strelca. Máme dámy. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. To v strelca kryje iba král. Nie je pravda, že mi nič nevisí. Visí mi tento jazdec. Môže ho vziať dáma. Takže čo zahrať? Pozícia toho kráľa nie je nejaká ružová, ale mám útoku v podstate iba dve figúry. Môžem povolať tretiu. Veža na C7 len. V tom prípade by bol možný ťah dáma na G5. Prišiel by som o jazdca. Ten jazd je si tam dôležitý. Nepúšťa kráľa na pole H7. Takže keby som zahral to veže na C7, príde dáma na G5. Mám tu síce batériu, ale dáma navyše po braní jazdca bude kryť aj to pole G7. Mohol by som dať ten šach. Teraz biely môže predstaviť aj vežu, pretože ju bude kryť dáma z pola G5. Takže dáma tu hrá kľúčovú úlohu. Ten jazdec by mohol dať vidličku z toho pola F7, ale zavadzia mu tam tá dáma. Tá dáma by mala niečo vziať. Takže keby zobrala strelca na G7, tak príde ťah kráľ na G7. Ja chcem toho kráľa ponechať v rohu, aby mohla prísť tá vidlička. Neže. Kde s tou dámou? Tak aby som nepohol kráľom a podľa možnosti tu nechal dámu pri najhoršom, aby tam veža zostala. Čo? Vyzerá to tak, že tieto dve figúry si s tým kráľom neporadia. Jazdec na E6. Útok na dámu a hrozba matu. Môže to biely nejako súčasne pokryť. Takže jazdec na E6. Hrozí mat na G7. Takže dajme tomu dáma na G8.
by som mohol zahrať vežou na C8. To vyzerá byť nádejne. Myslím, že čierny tu nemá dobrú obranu. Nejaký meziťah obetovať vežu nič neprináša. Takže jazdec na E6. Hrozí mat, útok na dámu. Pri najhoršom získam aspoň kvalitu, keď ma čo ma pravdepodobne aj zoberie čierny vežou, tak mám kvalitu. No a keby ma nezobral a ustúpil to dámou, tak príde ten ťah veža na C8. No dúfam, že tu nebude tretia chyba v tomto dieli. Jazdec na E6. Dobre, očakávaný ťah. Tak zisk kvality viacej tu nebude. Dobre, mám kvalitu. Úloha číslo 8. Som čierny, mám iba strelca a súper má dve ľahké figúry. Mám tu nebezpečného voľného pešiaka na A2. Nemôžem si však postaviť dámu. Je tu jazdec na B3. Ten jazdec B3 je celkom pekná figura, bráni aj ťahu kráľa D4. Aj tento pešiak by mohol potenciálne byť nebezpečný. Čo keby som obetoval strelec na C4. Hrozím zjať tohto strelca a tohto jazdca. Takže ak ma bielý zoberie so svojím strelcom, postupím pešiakom na G2 a ten pešiak už je nezastaviteľný. Ak ma bielý nezoberie so strelcom, tak ja mu zoberiem buď jazdca alebo strelca. Malo by to byť tak. Nejaký medzičach tu nie je. G2. Ježi. Ťahám úplne. Teda chcel som potiahnuť niečo úplne iné. Ako som vymyslel. Ten ťah G2. No, zobral by mi toho pešiaka strelcom. Možno, že by to viedlo k výhre aj tak, ale a asi by to G2 zoberie ma, dajme tomu, ja mu zoberiem pešiaka, on si toho jazdca môže pokryť, takže musí to byť ten pôvodný plán. Strelec na C4. Tak tento ťah som ani nečakal, ale zoberiem jednoducho strelca. A stále hrozím, že si postavím dámu s týmto pešiakom. Dobre, aký som mal vlastne rekord? 1569. Úloha číslo 9. Toľko úloh som ešte neriešil. Ale nejakú preľudnenú šachovnicu mám. Som čierny, mám dve veže, tri ľahké figúry dámu. Super má dve veže, tri ľahké figúry dámu. Je to vyrovnané. Posledným ťahom
mi biely zaútočil na dámu. Veža nie je krytá. A to je všetko. Takže zaútočil mi na dámu. Samozrejme toho strelca by som mohol vziať. Buď, no, lepší asi so strelcom. Ale to je len obranný ťah. No. Ale mám napadnutú dámu. No. Niekedy sa na to reaguje tak, že aj ja napadnem dámu súperovi. No, ako by som mohol ja napadnúť súperovi dámu? Tak, že zoberiem jazdcom jazdca na F5. Takže ja mám napadnutú dámu, super má napadnutú dámu, ale ja som už navyše získal jazdca. A to vyzerá byť aj celkom zaujímavý ťah, pretože keby sa poťahu jazdec na F5 rozhodol biely, že mi tú dámu zoberie, tak mu zoberiem aj ja dámu. On mi potom môže zobrať toho jazdca a ja mu zoberiem druhého jazdca, takže získavam ľahkú figuru. No a keby mi poťahu jazdec na F5 zobral toho jazdca pešiakom, tak tu by bol problém. Takže jazdec na F5 je na F5. Sice tento jazdec už nebude potom krytý, takže by som ho mohol vziať, ale ten pešiak z F5 hrozí, že zoberiem aj môjho jazdca, takže vlastne zmiznú 4 jazdci. No už som si myslel, že som to aj vyriešil. Možno, že aj, ale treba ešte ísť o kúsok ďalej, o povestnú ihlu v kope sena. Ale neviem, či toto správne prirovnanie. Ihla v kope sena sa hľadá. No ale tým sa teraz nebudem zaoberať. Ide o to, že či je ten ťah jazdec na F5 dobrý. Takže jazdec na F5. Zoberiem ma pešiakom. Takže E na F5. Čo môžem teraz zahrať ja? Môžem mu vziať toho jazdca. Takže on mi tiež zoberie jazdca. A čo teraz ďalej? Naozaj tu nič nevidím ďalej. Takže ešte raz. Jazdec na F5. E na F5. Môžem vziať tohto jazdca, strelec na D5. Bielý mi zoberie jazdca na G6. Takže tu bude pešiak, tu bude môj strelec. No. Pravdepodobne niečo prehliadam, ale čo? No inak ako zaútočiť na superovú dámu je možné jazdec na C2. A to je súčasne útok aj na vežu. Lenže na tomto poli
jazdec na C2, na poli C2 ten jazdec dlho nevydrží. Pretože ho môže zobrať, dajme tomu tento strelec. Na čo by som získal nič. Neviem, stále ma to láka na ten ťah jazdec na F5. Ale neviem. Čo zahrať po tom ťahu E na F5. Čo som neuvažoval niečo zahrať s tou dámou. Mohol by som ísť dámou, dáme tomu na C5. Stále by hrozilo jazdec na F5. By ma zobral pešiakom. Dáma na C5. Jazdec na F5. Dva ťahy po sebe. Takže dáma na C5. S tým, že chcem zahrať jazdec na F5. Kebyže ma zoberie. Uniká mi tu nejaký jeden kľúčový ťah. Čo keby som vzal toho jazdca so strelcom? Strelec na D5. Motív je v podstate rovnaký. Tento pešiak kryje dve figúry. Dá sa povedať, že je to preťažený pešiak. Keby som zobral toho jazdca s mojím strelcom, strelec na D5. Samozrejme, biely ma nemusí brať tým pešiakom. Kým ma zobral so strelcom, strelec na D5. Ja môžem potom obetovať kvalitu. Takže by som zahral veža na D5. Ak ma zoberie pešiakom, tak získam toho jazdca. Takže ja budem mať 3 ľahké figúry. A super, budem mať vežu a pešiaka. No, nie, že vežu a pešiaka, budem mať vežu a streleca. Nie, čo je celkom málo, vlastne získam jeden bod. Škále. No, toho pešiaka nezískam. No. Je to zaujímavá pozícia. Najkrajšie sa mi zdalo to jazdec na F5. Ale čo z toho, keď nevidím čo zahrať po ťahu E na F5.
Nejaký zisk mi prináša iba ten ťah strelec na D5, takže ho zahrám, aj keď sa mi to zdá byť príliš obyčajné. A čo keby som to bral hneď z vežou? To by asi nemenilo nič na situácii. A nemá bielý obranu. Takže keď som zahral strelec na D5, získavam ľahkú figuru. Čo keby zahral bielý jazdec na D5? Získava on ľahkú figuru. Neubránil by sa. Strelec na D5. Získavam ľahkú figuru. Jazdec na D5. Strácam ľahkú figuru. Takže je to vyrovnané. Ja mu teraz môžem zobrať s tým strelcom strelca. On ma môže zobrať a prišiel by tam stále o ľahkú figuru. Aj keď sa mi to nepáči, zahrám ťah strelec na D5. A vyzerá to tak, že som urobil dobre. Bielý dokonca to nezobral tým strelcom. Takže beriem jazdca jazdcom. Iba jeden komentár, prekvapujúco. To som čakal viacej. Takže keby bielý zahral toto. A nad týmto ťahom som ani neuvažoval. Takže momentálne mám dve veže, dve ľahké figury, super, dve veže, dve ľahké, ale má vidličku. No tak toto bolo to, čo sa skrývalo v pozadí. Úloha číslo 10. Musím sa napiť čaju. Je to zaujímavé, ale takmer neexistuje video, kde by som nekašľal. Samozrejme, keby som to video strihal, tak to vystrihnem, ale ja robím vlastne ako pseudo live. Nedávam to live počas riešenia, ale nič nestriham, takže pseudo live. Takže dve veže, tri ľahké. Dve veže, tri ľahké. A dámy. Posledným ťahom mi čierny vzdal pešiaka. Nevisí mi žiadna figura. Súperovi tiež nie. Tá dáma je trochu zvláštne postavená. Aspoň neviem, prečo mi tak pripadá, že by som možno, že mohol aj chytiť. Čierny ešte neurobil rošádu. Takže kde vlastne tá dáma môže ísť? Nemôže ísť na D6, dôležitý pešiak. Nemôže ísť na B6. Nemôže ísť na tejto diagonále vôbec teda vlastne. Môže ísť na C3. Môže ísť na C3 a A5. To sú vlastne dve polička, kde môže ísť. Tak, ak by som ju začal naháňať, aby nemohla ísť na polička C3 a A5, aspoň na jedno z nich, mohol by som najskôr zahrať ťah veža na B5. Jediný ústup by bol na C3. No a
potom by mohol prísť ťah strelec na C2, strelec na B2. No a bola by dáma chytená. Takže veža na B5. Jediný ústup je na C3. A potom strelec na B2. Všetko mám pokryté figurky. Aj tohto pešiaka. Malo by to byť. Dúfam, že neurobím nejakú blbú chybu. Veža na B5. Strelec na B2. Aby som aj toto pešiaka kryl. Takže tam nemôže, tam nemôže, tam nemôže, tam nemôže, tam nemôže. Mal by byť chytený. Mala by byť chytená tá dáma. Tak získavam za vežu dámu. Dobre. Že by som neprekonal rekord 1569.6. No, o desatinky, ale očakával som to okienko.